Milí Považsko-Bystričania, len pred pár dňami nadobudlo právoplatnosť kolaudačné rozhodnutie na novú lávku cez rieku Váh. Lávku, ktorá spája dva jej brehy. Lávku, ktorá spája dve naše prímestské časti. Ale najmä lávku, ktorá prepája dve ikonické turistické lokality nášho regiónu, Považský hrad a Maninskú Tiesňavu. Miesto, kde kedysi stáli vodou zničené mosty, dnes opäť ožíva moderným prepojením pre cyklistov, turistov a domácich. 150-metrová oceľová lávka prináša kratšie trasy, nové turistické možnosti a ešte silnejšie prepojenie histórie, prírody a ľudí. Verím, že táto lávka bude prinášať radosť všetkým, čo po nej prejdú. Nech sa stane symbolom spájania nášho mesta, ľudí, komunít a generácií. Tento projekt je dôkazom toho, že aj veľké vízie sa stávajú skutočnosťou.